No áno, hej, preto to áno. No aha. Milé dámy, vážení páni, priateľky, priatelia, milá mládež, dovolte, aby som vás privítal tu v priestore našej banskej geologickej expozícii, expozície na bani Starošech svätých v Odruši Hamroch. Som úprimne rád, že sme sa v takomto neočakávane hojnom počte zišli, ale verím, že dnešný deň už len vzhľadom na to krásne slniečko sa nám bude páčiť a tá prechádzka okrem toho pobytu na čerstvom vzduchu za krásneho počasia nám prinesie aj čo to duchovná. Zmienky pochádzajú o nej z druhej polovice 14. storočia, ale už ako o činnej zabehnutej bani. Tie počiatky tunajšej bani alebo tejto bani, tak ako vlastne vôbec baníctva u nás v Odruši, nie sú známe, nie je to jasné. A o to som viacej rád tomu, že vlastne aj v súčasnosti sa rozbieha jeden archeologický výskum, ktorý má práve poodhaliť to rúško tajomstva počiatkov odruského baníctva na lokalitách Kerling a Rabenstein. Ale pekne bolo, ako je dobre bolo. A ako potom auto... Sa nachádzame vlastne pri druhom takom mieste, ktoré je rozvedené v tom naučnom chodníku a v tom sprievodcovi naučného chodníka, teda pri dolnom prekope k šachte Lilovej. A Erik Sombaty so svojimi pracovníkmi zrealizoval aj rekonštrukciu tejto úvodnej časti. Potom naša banská expozícia dokončila prečistenie celého toho úseku. No. Dobre. A teraz teda pár slov k tým ostatným účastníkom. Nachádzame sa, ako som povedal, pri na nádvorí dolného prekupu šachte Lil. Bane Starovšech svätých. Baňa Starovšech svätých je vlastne jedno, ona dobývala jednu časť žily všetkých svätých. A tú západnú časť dobývala baňa Novovšech svätých a túto východnú časť baňa Starovšech svätých. Preto Starovšech svätých. No a táto časť, táto baňa Starovšech svätých bola otvorená viacerými hlavnými banskými dielami. Najprv teda horizontálne banské diela sú horná štôlňa, to je povyše pani Getlerovej, ako býva. Prostredná štôlňa, to je v našej záhrade banskej geologickej expozície. A potom vlastne už len hodružskou dedičnou štôlňou. A tá šachta vlastne slúžila na dobývanie v bane Starovšech svätých, ale súčasne slúžila aj na dopravu, či už hrúbaniny iného materiálu, ale aj osôb prirazení hodružskej dedičnej štôlne. A zaujímavé na tom je to, že v roku 1751 tadiaľto práve fáral František Štefan Lotrinský, manžel Márie Telézie, ktorý tou šachtou zišiel dole. Tu bolo také ťažné zariadenie a to práve snívame o tom, že by sme nejak aspoň tie priestory otvorili, kde bol ten pôvodný gápel, alebo teda nie gápel, to bol vlastne na vodné koleso, ťažný stroj. Nejak aspoň tie priestory sprístupnili a teda tade sfáral dole na úroveň hodružskej dedičnej štôlne a išiel si pozrieť teda to pracovisko tej novorazenej hodružskej dedičnej štôlne, to bolo v tom 18. storočí a tam je ten chodník úzky, takže tam netrkotať a po jednom kráčať stále za sebou ako kačice alebo ako husi. Hej, každé to miesto má taký stĺpik, tam je ten QR kód a preto sa volá internetový, že kto má ten moderný alebo ten múdry telefón, tak si zoskenuje ten QR kód a prečíta si vlastne to, čo si ľudia kúpili toho sprievodcu, tak tie isté informácie potom si vie stiahnuť aj z internetu. Tam.
klopačku. No, aj Waffhaus, aj klopačku. Všetko je to prímo. Ide, tu vlastne prídeš na moju oslavu narodení, nauča, budeme kráť. Hej. Mikro. Storočia dve také staré ženy a tie mali veľa mačiek, aj kozy tu chovali. No a takto volali Hodrušania, takí neprajníci, to volali mačací zámok, ale niektorým sa to nepáčilo, že sa to tak volá, tak sa zlostili. Ako Emil Kamody sa na to tiež zlostil, keď som sa ja pomýlil a tiež som povedal mačací, tak mi povedal, vyhoríš, Ryško, vyhoríš. Takže nachádzame sa zase na jednom mieste. Tento objekt voláme Wachthaus, pohodrusky Bachhaus. Z týchto nemeckých výrazov je veľa takých skomolenín. Napríklad sa pohodrusky volá nie Berenleuten, ale Perleitna. Čiže až také obrovské skomoleniny tých nemeckých výrazov sú, tak aj to s týmto domom, ktorý sa volá pohodrusky Bachhaus, normálne Wachthaus. Bol postavený začiatkom 16. storočia. Jedna informácia hovorí, že to bolo v roku 1511, druhá informácia, že to bolo v 1536, ale účel bol, hlavný účel, tento objekt ako strážny dom, Wachthaus, ako strážny dom v preklade z nemčiny. Bachtár, hej, po našom ten strážnik, ktorý sledoval tie signály, ktoré, keď tí Turci z pravidla prichádzali od juhu, ten systém tých varovných signálov v noci ohňových, cez deň dymových, bol smerom od Pukanca a potom sa to vetvilo, jedna vetva tých ohňov alebo dymov išla smerom na Hodrušo a druhá smerom na Štiavnicu. Takže asi toľko k tomuto. Zabudol som na niečo? Že nevie sa, že či sa tu strieľalo puškami. Nevie sa, či sa strieľalo puškami. Tankami vieme, že sa nestrieľalo. Vtedy, ale kanónmi sa už a puškami sa už mohlo, ale o puškách budeme hovoriť na inej lokalite o strieľaní, dobre? Dneska. Na klopačke? Nie na klopačke. Aha. Čím si začínal, že to za posledných 10 rokov nezmenil majiteľa, čo? Tento? Nie. Dobre. Ba zmenil. Na syna sme to napísali. No poď. No, proste nejak inak sa to píše. A je to objekt, ktorý v tom čase, kedy 1503 až 1505 bol rekonštruovaný, nebol postavený. Totiž to začiatok 16. storočia, to je to obdobie tých banických povstaní, ako na Španej doline, tak v Štiavnici, aj v Hodruši a inde. A výsledkom toho bolo okrem toho, že pobili a povešali vodcov tých povstaní. Nakoniec bolo aj to, že teda Hodrušania patrili v tom čase a vlastne až do 20. storočia patrili pod Banskú Štiavnicu, ale tie snahy Hodrušanov o samostatnenie boli dlhé viac ako 500 rokov. Hodrušania mali
svojho zástupcu v Štiavnickej mestskej rade, čiže jeden z tých mocipánov štiavnických, s tým v súčasnosti členov mestského zastupiteľstva po starom poslancov. Jeden z tých poslancov bol ako zástupca Banskej Hodruše kanceláriu v tomto dome a za tým účelom bol zrekonštruovaný údajne v tom období 1503 až 1505. Ale okrem toho, tu bolo aj miesto, kde baníci fasovali pivo a víno. Hej. Takže my sme išli teraz touto cestou na cintorín, odtiaľ na Schiss House. Pôjdeme v toti smere. Áno. Ak dovolíte, tu by som len pár slov k tomuto objektu povedal, k tomuto domu historickému. Je to jeden z mála domov v Hodruši, ktorý nesúvisí s banskou činnosťou. Ak si dobre pamätám, údajne si ho dal postaviť nejaký bohatý človek z Budapešti, ktorý bol už starší a mal zdravotné problémy nejaké a doktori mu doporučili, aby sa nejak dlhodobo zdržiaval niekde v zdravom horskom prostredí, tak nejakým spôsobom prišiel na Hodrušu. A tu si dal postaviť ten dom, tu aj žil a zrejme aj zomrel a vlastne takto ostal tento objekt. Chvala Bohu, teraz ho kúpili nejakí chalupári, ktorí sa pustili vehementne do rekonštrukcie, tak verím, že to spravia pekne. Čiže nemá nič spoločné s baníctvom údajne tento objekt. Dobre, tak zase, aby sme si vydýchli však, tak si niečo povieme aj tu. Nachádzame sa pri cintorínoch hodružských. Jednak tu je katolícky, tuto kúsok povyše je evanjelický. Prečo tu takto od ruky boli vybudované cintoríny? Najprv bol cintorín funkčný pri farskom kostole, o tom si potom povieme, len tam je toho priestoru málo, tak zrejme z tých dôvodov hľadali možnosti, našli ich tu na pochovanie ľudí. Tých ľudí v Hodruši žilo relatívne veľa na tie časy, keď to baníctvo bolo tak na takom vrchole. Pán Lalkovič, teraz ho nevidím tuto, tu je, mi dal svojho času jednu peknú knižočku o železnici. V tej časti, ako je okolo Zvolená tohto, taká brožúra, ale veľmi zaujímavá. Zvolen v tom 19. storočí, keď prišla železnica do Zvolená, mal presne toľko obyvateľov ako Hodruša v tom 16. storočí. Čiže o 300 rokov neskôr mal Zvolen tiež tých zhruba 1600 obyvateľov. No a vtedy, keď ten cintorín zrejme tu vybudovali, tak postavili aj ďalší, okrem toho farského kostola, o tom si potom povieme, postavili ďalší katolícky kostol, to je tento. Bolo to niekedy okolo roku 1500, celkom presne sa nevie. A ešte k tejto bráne a k zbytku tohto múru. Veľkým problémom v Hodruši bolo obdobie tureckých vpádov, tak v Hodrušu prepadli celkové 3 razy a preto z tých Hodrušania sa snažili nejakým spôsobom chrániť. A tak napríklad opevnili teda aj areál tohto kostolíka, teda bolo tu nejaké také aspoň jednoduché opevnenie, ale najväčšie takýto objekt z tohto protitureckého obdobia bola vstupná brána do Hodruše, ktorá bola vybudovaná v tom údolí, ako sa ide od námestia. Pardon, aha, ja som zabudol, že mám toto, ten sakrament, tu ďakujem. Od námestia hore, od tých troch krížov hore, tak po niekoľkých desiatkách metrov bola vybudovaná, ďakujem, obecná brána. Takže takáto protiturecká brána bola vybudovaná v Hodruši. Žiaľ teda, bol to veľmi zaujímavý objekt, nech sa páči, mladý pán. Takto a veľmi zaujímavý objekt, naozaj škoda, že
sa nezachoval do dnešných čias, no ale žiaľ je to tak. Hej. Čiže viacero tých objektov, vrátane teda toho farského kostola, ktorý mal takisto také opevnenie. Takže teraz kúsok prejdeme vyššie. A hen tú brožúrku. Nie, nie. K tej ťažkej banickej práci žiaľ patria aj banské nešťastia, ktoré sa občas stávajú. A vlastne v tých novodobých dejinách, ktoré sú hodnoverne podchytené, patrí jedno nešťastie, ktoré sa udialo v januári 1879 v Hodruši, k najväčším na Slovensku vôbec. V tom hromadnom banskom nešťastí zahynulo takisto 12 baníkov. Z tých 20 baníkov, 15 baníkov je pochovaných práve v týchto miestach od toho hrobu, čo je ten múrik, a vlastne takto až tamto za pani. Teda 15 baníkov je tu pochovaných. Stalo sa to nejak tak, že na šachte Leopold, to je kúsok nižšie, ako je bývalá hodružská škola, tam, kde vysýpame rudu z bani, čo sú tie výklopníky, tak na tej šachte Leopold bolo to tesne po ukončení raženia Voznickej dedičnej štôlne, sfárali dole do bane traja banskí tesári. Čo robili, čo nerobili, nevie sa, ale údajne si založili ohník, či sa chceli zohriať, alebo vola, čo si chceli slaninku opiec, alebo ja neviem čo. Ale od toho ohníka sa chytila výdreva, výstuž tej šachty Leopold a došlo k velikánskému požiaru. Keď videli technici vrátane riaditeľa banského závodu, čo sa deje, to bol mladý, veľmi údajne šikovný a perspektívny absolvent Banskej akadémie. Keď videli, že aký dym ide z bane, tak nenapadlo ich nič iné, len teda, aby ten požiar bol uhasený. Tak zavreli poklopy a prisypali, aby zabránili prístupu vzduchu, dúfajúc, že zahasia ten oheň tým, že sa vlastne sám zadusí. No ale žiaľ, keby to nechali otvorené, tak by vlastne ten oheň spálil tú výdrevu a šachta by vlastne vyhorela a relatívne sa nič nemuselo stať, ale tým, že to zakryli, ten oheň nezahasili, ale dochádzalo k neustálemu, nedokonalému horeniu a vytvárania kysličníka uholnatého. Dúfajúc, že zachránia, tak sa vybrali prví záchranári cez šachtu Lille, to je tam, kde sme boli, dole na úroveň tej Voznickej dedičnej štvolne, ako prichádzali k tomu inkriminovanému miestu, tak vlastne umreli aj tí, poslali ďalších, lebo nechodili, umreli aj tí, išiel riaditeľ s kolegami, umreli aj tí. A ten oheň, teda ten dým sa šíril aj na baňu Šepfer a tam nič netušiaci baníci, lamači, ktorí robili na bani Šepfer, tak niekoľkí zomreli aj tam. Mobily neboli vtedy, deti, viete. Tak zišli nejakí ľudia dole cipcer šachtou a utekali, lebo tam bolo ďalších desiatky baníkov na Štiavnickej strane. Takže tých sa podarilo evakuovať, no ale 20 takto tých záchranárov, baníkov, až teda po toho riaditeľa umrelo, ale veľa ľudí sa podarilo zachrániť. Auto! Ja robím plus. Akciu. A keďže súhlasím s tým, čo hovorí, že to deťom chýba, tak som sa... Kto to opravuje? Oh, neviem, ale hovorí, ja som už... Vlaký to tomu bývalému predsedovi sa na svet profiš zniedli. Vlaký mu to páči. Viete mať aj solo. Viete tam páči za tých halucinách. A hentem aj... Usmev.
Kvetinky sú tu. Ale to všetko sú podľa mňa chalupa. No, ale hen tam je nejaká pani, pozri, vidíš? Vidíš ju? Mhm. Hej, voľa, čo tam robí. Dobre, že to je. Hej. Zavreli v 30. rokoch bane na starú štolňu Antona Paduánskeho vo Vyhniach. Tak stade z Vyhnia chodili baníci pešo tou štolňou, ale nejakým komínkom, či hore alebo dole museli vraj prejsť a vyfárali tu a už išli neviem do ktorej bane potom. Takže tak sa traduje, že aj poštár vraj chodil medzi Hodrušou a Vyhniami touto štolňou. Roky to chátralo. Ja už som tomu nedával žiadnu nádej po revolúcii. Inak tam fungovala škola až do nejakého Marienka ma opraví. Keď postavila tam dole tú školu, asi v 61. to bolo, si myslím. Tak vtedy to vlastne opustili. Používal to Sandrik ako nejaké skladové priestory a treba povedať, chátralo to 50 rokov. Predala nejakým podnikateľom, sa mi zdá z Trnavy alebo odkiaľ, neviem, ale proste niekomu, nie až tak dávno, kto to nádherne aj zvonku, aj znútra opravil. No a v krátku dobu to či už viac alebo menej intenzívne využívali, ale počul som, že je na predaj ten objekt. No. Tak ozaj. Dcera zahlasila, že predá byť v Paríži a sa no. Dobre, takže prosím vás. Kostola svätého Mikuláša. Zrejme kvôli tomu, že neďaleko sa nachádza aj tá štôlňa svätého Mikuláša. Či bol skôr kostolík alebo štôlňa, neviem, ale bolo to v tom období stredoveku, v tom 14. storočí. Tento kostol je zaujímavý aj po... Takisto sa v tom sprievodcovi o ňom dočítate, ale aj v tých viacerých knižkách o našej Hodruši, či už v tých mojich, alebo od pána inžiniera Priesola. Ale zaujímavý je tento kostol aj z toho architektonického hľadiska. Pokiaľ to presbytérium vidíte s tými oblúkmi, s tými klembami, je v gotickom slohu, teda z tých počiatkov toho kostola. Viaceré tie slohy sú, ale či je toto... Mne ako laikovi nepripomína čistotou ani baroko, ani renesanciu, takže neviem sa vyjadriť tomuto, z akého je obdobia. Takisto boli zaujímavé aj tie zvony. Jedna pani Čelková, Marienka, mala prednášku aj o týchto zvonoch hodružských, jednu zaujímavú na tých seminároch, ktoré sme organizovali v Hodruši. Takže takto. Priznám sa, aj ten kostol bol v zlom stave, veľmi zlom stave a dosť intenzívna je aj podpora z našej strany, teda firmy Slovenskej Banskej. Napríklad na tieto lavice sme výraznou čiastkou prispeli na rekonštrukciu týchto lavíc. Tak už mama Léna naložila do karbala hruškov, takých fajn mekuškých. Reku Nácko, zanes pánovi farárovi, také sú fajn mekušky, bude mať radosť. Malý Náco teda prišiel, tady išiel na Mikolaj Štolnu, tady ale to prišiel, pán farár boli doma a Nácko teda sa pekne pozdraví, pochválen buď Ježiš Kristus, pochválen Nácko. Čo moje, čo si nám doniesol? Pán farár, maminka im posiela hruštičke z tej našej Grossbirne. Také sú fajn mekuškie, ako hovno, rovno na ich zúbke. S časťou účastníkov môžeme výsť aj hore na klopačko, len sa nedá, aby sme tam išli všetci. Tento dom, že to nebude, ale to je opravený.
táto klopačka je z roku 1522, ak si dobre pamätám. 21. Hej, už nepamätám, kedy sme dostávali, ale zhruba. Hej, a vlastne je to najstaršia klopačka na Slovensku. Hej, staršia neexistuje nikde. Hej. Takže tým je výnimočná a zaujímavý aj hodinový stroj, ktorý je tu. Inak klopačkárom a takým gazdom tu je Peťo Fridrich, mladý chlapec, ktorý od 16 rokov sem chodí, možno ešte skôr, a stará sa o tú klopačku aj o hodinový stroj. Raz som sem prišiel a oni takí chlapci 15-16 roční pri hodinovom stroji boli hodinový stroj rozobratý na mindiár. Každá súčiastka, všetko rozobraté, inak on je kovaný, on nie je nejak točený alebo čo robený. A ja len som zalomil rukami, chlapci, pre Boha živého, čo vy tu stvárate, vy to v živote nemôžete poskladať. Čo ujo, príďte za hodinu. No chlapci, ja prídem za hodinu. A som prišiel a ten stroj už išiel. Tak som bol prekvapený.